To kde som sa dostal? Ja som Vicky, počkaj, nemal som niečo natočiť s Lukášom? Lukáš, ty čo to robíš? Ja robím? No? Pozerám si veci. Koľko stoja. Mali sme niečo natočiť? Malý. A čo sme mali natočiť? Schovku. Alebo môžeme natočiť niečo iné, než schovku. Je tu schovka Vicky, takže my to ideme spraviť a prvýkrát si strihneme, kto bude prvý hľadať a kto sa bude schovávať. Celkovo sú dve kola, najprv bude Lukáš, potom ja. A ak by sa vám to páčilo, dajte like, odber a dolu do komentára napíšte, čo sa vám najviac na tom videu páčilo a ako máme ešte točiť ešte? je to tak. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Tak. Hľadať. A schovať. Tak a momentálne som vyhral, takže ide Lukáš prvý. Schovávať? Nie, počítať. Čože? Ty si to dobre zrátal? Fakt? Áno, je to tak. Takže počítaš do 30 a ja sa zatiaľ tu niekde schovám. Dobre? Takže idem sa schovať. Ešte stream ešte. No, zapni si kameru, aby som to potom mohol tam dať. Môžeme ísť na to 3, 2, 1. Takže ja sa tu niekde schovám. A kde by som sa to mohol skryť? Je tu... Počkaj, mám to 0,5. Je to tak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je nejaké niečo. Takže... Tam je posteľ. Keby som sa tu skryl sem. Nejaké dvere. To je toilet. A to bude nejaký skibidi toilet. 27, 28, 29, 30, idem. Tak idem hľadať toho Jožka, freshmana. A kde ho ja mám? Niekde tu je schovaný možno. Ho tu nájdem. Je pod stolom. Je pod stolom? Není pod stolom, tak je niekde inde. Alebo je... Kde môže byť? Tuto možno niekde je. A Lukáš už ide. Skryjte sa. A schovka je tu. Už ide. Musím byť potišie, lebo už ide. Niečo ráda, nejaké cenovky, musím byť potišie, lebo stránko je tu. Kámo, proste som si problém. Tak tuto niekde môže byť, tu som to nehľadal. Tu je zrkadlo. A tuto není. Tuto není fakt. Tak kde ešte môže byť? Musím to ešte počkať. A mám ťa! Ty potkan. Niečo som tušil, že si tu. Mám druhé kolo? Je to tak, našiel ma. Jo, našiel som ťa, lebo ja som tušil, že si mi to ukazoval. Môžeme ísť, naspal. Takže ideme tam, kde sme začínali. Našiel ma. Takže...
Takže. V druhom kole. No dobre, Lukáš, choď, rátam. Dobre. Takže idem schovať. Ne tam, choď tam naspäť. Choď z tou stranu. Takže pôjdem niekde inde, kde si ešte nebol. Takže 31. Sednem. 2. 3. 4. 5. 6. 7. A proste on ma našiel, ľudia. Počkať, ja sa schovám. Ja sa schovám tuto. A to ma nenájde. Trošku ma nájde, nevadí. Trošku ma tu nájde, neviem, možno. Ja som sa schoval úplne jak tupec. Som len niekam opäť do diaľky, len tam boli ľudia a ja som tam nechcel medzi ľudí čosi. Takže 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 20. 30. Môžeme ho ísť hľadať. Takže ideme nájsť. Idem za Lukášom. Počkať. Tu asi nejdu, počkať, pozriem sa do postele. Kde si? Ty budeš tu. Je to tak. Pozriem sa sem do kúpeľne. Ideme ďalej. Som tu v nejakom jedálnom niekde. Ja rozmýšľam, že kde by mohol byť. Ani tu není. To je neurázný, jak to zpívá. Proste on tu není. Kde je? On sa tak dobre schoval. Nebudeš tu? Není tam. Není. Tu bude. Tak to nebude. Že by sa mohol schovať na spálne. A idem sa na to pozrieť. Idem sa pozrieť na spálnu. Kde by mohol byť? Ahoj. Čau. Ale veď si tu bol. Ty si ma prešiel, ty potkán. Tu som bol, pozri. Tu som bol. Ja by som navrhoval, že poďme ešte jedno kolo. No, kľudne. Pôjdeš ty ma hľadať, lebo proste to strašne dlho. Strašne rýchlo to bolo. Sme sa tak rýchlo našli, ma našiel do 5 minút a do 4. Ale ešte pôjdeme jedno kolo. Také bonusové a to ma pôjdeš ty hľadať. Kľudne. Takže chod tam, kde sme spočítali. Že viem, kde si. A môžeme byť všade, Lukáš. A kde ešte by sme ešte mohli vychovať? Chod tam počítať. Všade. A tu chceš? Môžem tu. Dobre, takže Koľko? my ideme počítať, že do 30 počítaj. Dobre. Idem sa schovať rýchlo. Idem. Kde by som to dal? 12, 13, 14, 15, 26, 27, 28, 29, 30. Jožko, idem. Milí zákazníci, nestojte dlho pri pokladniach a využite našu službu skenujte účastníkov. Ma nájde. Keď ma nájde, Plaťte rýchlo a jednoducho pri to bude. pokladni. Us. Right. Ideme sa pozrieť, kde je Lukáš.
Dúfam, že ma nenájde. Počkaj, ja sa budem niekde premiesniť. Stále tej kuchyni. Tak ja robím, že sa niekde premiesním. Tam som ho videl. Tam tu niekde. Tak ja si rozmýšľam, že si tu u mňa nájde proste, ja pôjdem asi tam. Ja som sa niekde premiestil, to je dobré. Samozrejme, môžeme to tu niečo pozrieť. Tak budem určite, tak ma rýchlejšie nájde. A nebude to potom ono. Sa ma niekde pozrieť. Ono je tam. To je nejaká pani, to nehľadám. Tu som bol, ale môžem to ešte prehľadať. Bo ani nemôže byť, jak sa to mohlo zmestiť. Idem pokračovať ďalej. Keď ho uvidíte, tak mi povedzte, kde je. Tam je, pozor. Ja to nehľadám. A kde on je ešte? Kde si bol? Ja som to nevidel. Ja som tam bol hľadal 100-krát, ja to nenašiel. Našiel ma, ale kvôli tomu, že som proste zle to spravil. Našiel ma. Áno. Teraz povieš, no výhra, no. Čo mi nepovedať? Výhra. si istý? Možno. Možno je to výhra. Je to výhra? Porozmýšľam chvíľočku, počkajte. Takže my sme na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a dolu do komentára napíšte, ako sa vám toto video páčilo a my natočíme ďalšie, keď napíšete komentár. Máme čas dlho, takže môžete písať ako chcete a prečítame si to. Čaute.